Konzumácia spracovaných potravín a každodenný stres sú dva zásadné faktory, ktoré nám z dlhodobého hľadiska ničia zdravie. Prídu problémy, siahame po liekoch všetkého druhu, zo zúfalstva. A preto, že sme na to zvyknutí. Prečo je lepšie siahnuť po APL Go v zdravom cukríku? Nedržte sa prosím slova cukrík, je to voľný preklad. Je to pretože nemajú žiadne negatívne účinky. Telo regenerujú veľmi efektívne a rýchlo, najrýchlejšie. Pretože neobsahujú žiadne alergény a sú vhodné tak pre deti a tehotné ženy, ako aj pre dospelákov či seniorov. Ak poviem, že neobsahujú alergény, áno, sú to bylinkové cukríky a preto ich môžu aj ľudia, ktorí sú alergickí na bylinky. Sú tiež vegánske a bezlepkové. No to najdôležitejšie je, že obsahujú také množstva a kvalitu výživy, rastlinnej výživy pre naše telo, aké v ich jednoduchosti, rozbal a vlož do úst, nemá nič na svete. Neutlmujú príznaky. Útočia všade tam, kde je v tele neporiadok a upracujú ho. Vyživia vás na bunkovej úrovni, udržia vás vo fit kondícii a eliminujú negatívny životný vplyv na vaše zdravie. Je to najjednoduchšia prevencia a terapia pre civilizačné choroby. Čoraz viac z vás má odvahu ich vyskúšať. Nebojte sa. To, čo vám tu hovorím, poznajú už milióny ľudí po celom svete 13 rokov. Pýtajte si kompletné informácie na APL Go zdravé cukríky @gmail.com.